Plošné screeningové testovanie, alebo teda screening, bude prebiehať aj v obci Košica. Ako máte pripravené odberné miesta a kde sa to bude vykonávať? Plánujeme vykonať odbery na nových miestach. Nie tam, kde boli ľudia naposledy teda zvyknutí. Nebude to v telocvični, ale bude to v kultúrno-športovom centre na hlavnej ulici oproti bývalému motorestu. A budeme testovať v sobotu aj v nedeľu od 8. do 20. hodiny. Prestávka na obed je stanovená medzi 12. a 13. hodinou. Čo sa týka občanov, môžu sa si rezervovať čas nejakým spôsobom elektronicky alebo len fyzicky musia prísť? Na tomto jednom mieste budeme mať dva odberové týmy. Jeden odberový tým, tým A sme ho nazvali, bude robiť na základe objednávok. Rezervačný formulár je od včera večera sprístupnený a môžem povedať, že už sme takmer vybukovaní. Na sobotu a nedeľu zostáva iba zo pár posledných voľných termínov. Takže ten druhý odberový tým by mal robiť teda tých, ktorí nebudú rezervovaní cez rezervačný systém. Uvidíme ale, či nespustíme na sobotu a nedeľu ešte aj z odberového týmu B, z toho druhého na tomto mieste. Takisto rezervačné hodiny na buď neskoré po obede až pod večer, alebo na nejaké hodiny, o ktorých vieme, že neboli dostatočne vyťažené v tých predchádzajúcich kolách testovania. Čiže budeme sa snažiť byť čo najefektívnejšie, aby sme počas týchto dvoch dní pretestovali maximálne množstvo záujemcov. Na ktorom mieste sa môžu ľudia ešte teda objednať? Asi stránka obce? Na stránke obce alebo na facebookovej stránke obce Košica, čiže www.koseca.sk. Na Facebooku si nájdete obec Košica a rezervačný formulár si jednoducho otvoríte v rámci internetového prehliadača a tam si vyberiete termín. Máme dvojminútové intervaly, tam sa dá zaregistrovať pod konkrétnym teda menom, priezviskom, mailovú adresu, ktorú treba uviesť, telefónne číslo, súhlasiť s podmienkami používania aplikácie a odoslať. Mail by mal prísť v priebehu pár minút a mail príde ešte aj taký pripomínací jeden deň pred plánovaným odberom po 17. hodine. Ako ste mali požiadavku, čo sa týka štátu na počet testov? My máme objednaných 2000 testov, takže na toto odberové miesto, na tieto dva odberové týmy by to malo byť dostatočné. Čo sa týka občanov, nie je tam, respektíve je tam nejaké obmedzenie, že to sa týka len čisto vašich občanov alebo aj z okolia? Keďže chceme byť naozaj efektívni, tak rezervačný systém samozrejme sprístupňujeme pre všetkých. Čo sa týka už priamo záujemcov, ktorí nebudú cez rezervačný systém objednaní, samozrejme vybavíme aj ľudí, ktorí nie sú z Košice. Čiže ak bude mať niekto záujem a nebudú sa tvoriť dlhé rady, tak je vítaný samozrejme každý. Máte zabezpečené teda všetky odberné miesta personálom aj technickým zabezpečením, čo sa týka ochranných pracovných prostriedkov? My máme vybaveného poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, ktorý nám zabezpečí to, aby zdravotníci boli na svojich miestach k dispozícii. My zabezpečujeme samozrejme dobrovoľníkov, tak ako tomu bolo aj po minulé plošné testovania. A snažíme sa všetko pripraviť tak, aby v sobotu ráno o 8. si mohli ľudia prísť a dať urobiť testy. Existujú nejaké otázky, ktoré najviac na vás smerujú vaši občania? Tie otázky sa týkajú toho napríklad, že či budeme vedieť zabezpečiť tzv. Nejaké mobilné alebo pojazdné odbery, čo zatiaľ ešte neviem povedať. My sme to dokázali zabezpečiť v tých minulých plošných testovaniach cez armádu, cez ozbrojené sily. Teraz je tá situácia trošku iná, takže uvidíme, ešte budeme komunikovať s poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ktorý nám zabezpečuje celú službu na kľúč, či budú takéto možnosti a či takáto alternatíva bude aj teraz k dispozícii. Budeme informovať samozrejme ľudí prostredníctvom nášho webového sídla obce.